Dobre. Na poštu vlastne budeš chodiť vy za súkromnou poštou a budete drzí, tak budeme vás kamerovať. Dobre, do tváre. Na to máme právo. Vy ste drzí, arogantní, keďže človek vlastne potrebuje urýchlenie tu niečo doručiť a vy budete drzo ešte hovoriť vlastne, že aby šiel na poštu, upozorním vás. Pokiaľ sa budete chovať protiprávne, budete na internete. Pane kolega, vás upozorňujem. Ešte raz upozorňujem ma o tom, že vlastne, som mu povedal. Ešte raz, vy ste páchateľ. Vy ste páchateľ. Nikto neklame. Jasne, vy ste páchateľ. U mňa si páchateľ. Ešte raz, neprovokujte. Vy sa provokujete. Občiansky, pane. Tento človek je zbavený svojej právnosti? Ešte raz, tento človek je zbavený svojej právnosti? Pane, zbavený je svojej právnosti? Pane, občiansky preukaz. Ešte raz, ja vám ten občiansky preukaz a nepribližujte sa, keď stále patrí koronavírus. Vy sa približujete na, nemáte ani 2 metre. Dívajte sa, približujte vy. Koľko to je? Koľko to je, prosím vás? Ešte raz, koľko to je? Vy ste prišli ku mne. Koľko to je? Ešte raz, koľko to je? Pane. Ešte raz, koľko to je? Pane, vravím. Môžete povedať, koľko to je? Ešte raz, koľko to je? Ja som prišiel, tu je tá kamera vaša. Ešte raz, tu je jedna kamera. Ešte čo povedali. Nezaháňajte sa tu voči mne. Ešte raz človek. Ešte raz človek. Čo človek? Ešte raz som vám povedal, že dám. Občiansky preukaz. Ešte raz človek, ja som vám povedal, že vám dám občiansky preukaz. Človek. Tak na nám ho dajte. Ešte raz človek, so mnou komunikujete, musím s vami komunikovať a potom ma zdržujete a nemôžem dať ten občiansky preukaz. Takže nezdržujte. Vy ste zbavení svojej právnosti? Ešte raz, vy ste zbavení svojej právnosti? Dajte občiansky preukaz. Vy čo za ňo komunikujete? Občiansky preukaz. Ešte raz, čo za ňo komunikujete? Občiansky preukaz. Čo za ňo komunikujete? Občiansky preukaz. Opakovací papagaj, opakovací papagaj, opakovací papagaj, opakovací papagaj. Opakovací papagaj, ja som vám povedal, že ten občiansky preukaz dám. Opakovací papagaj. Ale ste nám ho nedali. Preto, lebo ma prerušujete a melete vlastne 2-3. Lebo som sa vás pýtal, či tento pán je zbavený svojej právnosti. Tento pán začal so mnou komunikovať. Ja som mu nepovedal, že mu ten občiansky preukaz nedám. Ja som mu nepovedal, že nepôjdem cez senzor. Ale mi je to trošku trápne, že tu je podateľňa cez dvere a vy tu idete šikanovať ľudí. Teraz dobre, tak sa spýtam takto. Prečo mám natočené, váš kolega nepýtal občiansky preukaz na okresnej prokuratúre? Mám to natočené, váš kolega. Prečo nepýtal? Lebo nie je vlastne šikanista, ako ste vy. Vy si to máte právo na ten občiansky preukaz, to je pekné. A je na toto. Ja som nepovedal, že nepôjdem cez ten cenzor, ani že vám ten občiansky preukaz nemám. Vy ste prišli ako voda, tento človek so mnou začal komunikovať. Ja som nepovedal vlastne, že on na to nemá právo. Ale to je arogancia vlastne, že vidí, že sa ponáhlam. Vidí vlastne, že za chvíľku podateľňa vlastne končí. A tento smejko sa stále smeje, neviem z čoho. Tento smejko. Áno, samozrejme, ale vy ste zbavení. Ešte raz, jasne, ja vám predložím. Ale vy ste zbavení svojej právnosti. Pán príslušník, či ste zbavení svojej právnosti. Ja sa vás pýtam úctivo. Není som zbavený. Na občianskom preukaze. Tak na čo tento pán sa mi komunikuje? Na čo zdržiava? Čak vy ste mi povedali. Tie veci, ktoré... A ešte jedna vec je. Človek, ktorý sa chová protiprávne, neznamená, že teraz mobilom to vidíte. Keď už ma poznáte, alebo ma budete poznať, tak vaši kolegovia vám povedia, že ja nosím aj utajné kamery. Takže riadne všímavý človek si všímajte vlastne, kde mám tú skrytú kameru. Takže potom, keď to uvidíte, ešte raz presne tak, takže všímavý človek si všímajte. Nemyslíte si, že to bude šikanovať. A kvôli vám, zajtra vám zakrývame na všetkých vlastne inštitúciách aj na generálnom riaditeľstve, aby o vás vedeli. Aby to bola spisová značka, presne tak. Tak sa budeme pýtať, či tento pán je zbavený svoj právnosti, aký nám to povedal, lebo tento pán nám nedá občiansky preukaz, lebo na to nemá vlastne právo občan. Ale vy síce v tejto funkcii máte, ale neviem vlastne, čo tu šikanujete. Aha, smejko, pozrite tohto smejka. Pozdravte ľudí, smejko. Pozdravte ľudí, smejko, pozdravte. Pozdravte, smejko. Smejko, áno, smejko. Vy vlastne ste podozrivý človek z protiprávneho konania, takže idem urobiť to, čo tento človek mi povedal, že na prokuratúru to dať a vám moje iniciály nedám. Smejko, smejko. Smejko, takže ja urobím to, že takýmto ľuďom, ako ste vy, môj občiansky teraz nedám, odchádzam preč, vy ste neni povinní. Takže na vás, ešte raz, na vás bude podané oznámenie. A ešte jedna vec je, zaklamete jedno slovo, ako ste teraz začali klamať. Presne tak to urobíme, smejko. Takže zakývte vlastne ľuďom. Jasne, samozrejme, zakývte ľuďom. Zakývte. Nech sa páči. Smejko. Ja si budem kývať. Majte sa, pán príslušník. Hanbu vám robí tento kolega. Hanbu vám robí. Ja si nerobím akú. Tak mi povedzte, akú. Akú? Občiansky preukaz. Áno, ja odchádzam preč. Odchádzam preč, lebo vy ste mi povedal, že mám ísť na poštu. Vy ste mi ešte je taká možnosť, ale je taká možnosť, že prídem sem, to je taká možnosť. Tento arogantný drzák, ktorý vlastne sa nič iné nedá povedať, len drzák. Dovidenia. Ja vám nepoviem s Bohom drzák, lebo vlastne sa ešte uvidíme. Dovidenia. Uvidíme sa na príslušný orgán, drzák. Dovidenia.